Dnešné video natáčame v Humenskom Skanzene, tak ako naši predkovia sa uzdravovali rôznymi bylinkami a včelými produktami. Aj v dnešnej dobe veľa z vás vyhľadáva alternatívne metódy uzdravenia, medzi ktoré patria aj včelie produkty. Dnes si porozprávame o tom, ako včelie produkty pomáhajú pri rôznych zdravotných problémoch. Pred 100 rokmi Philip Terč, ktorý bol zakladateľom apiterapie, práve svojich pacientov uzdravoval alebo liečil včelím jedom apitoxínom. Boli to práve reumatizmus alebo poruchy pohybového ústrojenstva. Na čo všetko včelí jed pomáha? Tým, že obsahuje veľa účinných látok, ako je melitín a pamín, ktoré práve v organizme spôsobujú protizápalové, analgetické účinky a tak je vhodný na rad zdravotných problémov. Napríklad na horné dýchacie cesty, pretože uvoľňuje hlien, na traviace problémy, pretože nám zrýchľuje peristaltiku. Ale veľmi dobré, ako som už spomínala, je práve na reumatizmus a poruchy pohybového ústrojenstva. Dnes si to môžeme aj prakticky ukázať vpichavanie včelieho jedu. Ako aplikujeme včelí jed? V takejto nádobke máme včeličky, zoberieme si včelu a na postihnuté boľavé miesto priložíme a pustí nám žihadielko. Tu nám máme žihadlo, niekoľko sekúnd to podržíme, potom ho pekne vytiahneme a aplikácia je hotová. Aby sme takto nerobili, máme na to krém s včelím jedom, apikole, ktorý obsahuje propolis, včelí jed a na postihnuté miesto natrieme a má to presne také účinky ako včelie žihadlo. Prakticky sme si ukázali aplikáciu včelieho jedu. Dnes stále máme po ruke včeličky a v zimnom mesiaci už vôbec nie a nie každý znesie bolesť, pichnutie včelieho jedu. Na to firma Apipraktik má krém s včelím jedom Apikole. Apikole kombinácie s produktom Apifitolipáza, ktorý obsahuje 5 včelých produktov, ktorí majú protizapalové a regeneračné účinky, sú vhodné práve na pohybové ústrojenstvo a reumatizmus. Viac si prečítajte na stránke apipraktik.sk. Nezabudnime, zdravie nám prilietá na krídlach včiel.